Majo, máte za sebou prvý týždeň sústredenia, prehúpli ste sa do toho druhého, takže aký bol ten prvý týždeň s dvomi zápasmi? Ja myslím, že toto sústredenie spĺňa účel zatiaľ, myslím si, že chalani idú na 100%. Prvý zápas nám ukázal tiež kvalitu, na aké sme, a ten druhý zápas, myslím, že sme výsledkovo nezvládli, ale ideme ďalej. Hovorili chalani teda, že dostávajú riadne zabrať, takže je to také náročnejšie možno po tej kondičnej stránke. Tak je, no na to sme sem prišli, aby sme dosť tréningov potrénovali, plus tie zápasy. Áno, pláču nám trošičku, ale to je normálne, to potrebujeme len zvládnuť. Tento prvý týždeň a už sa to bude len formovať a už pôjdeme do viacej, budeme skúšať viacej systémové hry a už to bude len lepšie. Takže viac menej v tomto kontexte asi beriete aj tie výsledky v tých zápasoch, že asi sa z toho nerobí nejaká veľká veda, keďže išli fakt, že z plného kondičného tréningu? Tak sme sa zamerali, že určite chceme spraviť aj dobré výsledky, ale je vidieť na chalanoch, že tá únava už prichádza, ale myslím, že na ten tretí zápas sa pripravíme a zvládneme ho. Ste tu 10 dní, máte dvojfázové tréningy. Je asi aj náročné vymyslieť možno variabilitu tých tréningových jednotiek, aby to nebolo také jednotvárne, aby sa možno trocha chalani občas aj zabavili? Tak po nejakom štvrtom tréningu sme to už trošičku aj zvolnili a nechali sme ich troška zregenerovať, ale znova šlapeme, ideme naplno, na to sme sem prišli, aby sme ukázali a dokázali, že potrebujeme dotrénovať, aby sme boli ozaj na tú ligu pripravení. Není ešte cítiť nejaká taká ponorka, že by mali toho plné zuby teraz aj na hoteli, stále len ten štadión, tréningové ihrisko, hotel? Tak preto sme zvolili včera, aj po tréningu sme zvolili, že sme spolu ako mužstvo išli, celý tým sme išli do mesta, preto sme už potrebovali, aby chalani sa dostali z toho hotela, aby zvolnili hlavy, vyluftovali a aby načerpali aj inú energiu, takže myslím, že sme znova nachystaní a ideme naplno znova trénovať. Už sa asi chalani aj tešia domov, možno po niektorí? Tak určite, ak prídeme domov, budeme tam mať 2 dni voľno, aby každý išiel s rodinou, aby každý si aj užil to voľno chvíľku, ale začíname znova doma makať a vracame sa sem naspäť, takže ešte nás tu čakajú krásnych 6 dní, myslím si, že takže už to bude, už len budeme formu kradovať, aby sme boli dobre nachystaní. Ty si tu spolu s celým tým realizákom po tretíkrát, tretiu zimu za sebou. A ťa to niečo ešte prekvapilo, alebo je to úplne známe prostredie? Alebo vieš povedať nejakú zmenu oproti tým minulým rokom? Myslím, že nás prekvapilo, je už tu 6 mustiev, trénujeme tu, takže možno s tými ihriskami by to mohlo byť lepšie zvládané. Ale dále sme to, vždycky sme, keď sme išli tréning, tak sme si ho pripravili skore, alebo išli sme skore z hotela, aby sme mali dostatočnú plochu, aby sme všetko zvládli, to, čo si vždycky nachystáme.